trubník. Takže najprv z toho musí dostať túto kôru, alebo respektíve šupu, no a potom sa dostávame k takému tomu samotnému orechu, ktorý už poznáme. Aj tá škrupina, ktorá je v ňom, sa používa potom neskôr, keď už je kokos prázdny. Tu používajú potom na pitie, majú z nich rôzne nádobky, či už misky, alebo nádoby, ako sú poháre a tak ďalej. No a potom vnútro kokosu sa odtiaľ vystrúha, nachádza sa v ňom voda, ktorá je asi jedna úplne z najideálnejších vecí, ktorá sa na takýchto krajinách dá piť. Je to práve kvôli tomu, že my vlastne nemôžeme piť ich vodu a kokosová voda je veľmi osviežujúca a je pre nás úplne bezproblémovo pitná. Takže vlastne tú vodu vypijeme, ten kokos sa odtiaľ vystrúha von ako keby. No a práve z toho kokosu nastrúhaného sa potom vyrába kokosové mlieko. Nie z tej vody, ale z toho kokosu, ktorý keď už je nastrúhaný, on je taký šťavnatý ešte keď je mladý. A on sa tak ako keby vyžmýcha a z neho sa potom získava práve to mlieko. Keď chcete mať čím viacej vody, tak tým mladší musí byť ten kokos. Keď je mladý kokos, tak má veľa vody, čím je starší, tým má viacej dužiny. Takže ak si chcete kupovať kokos na pitie, tak je možno, že vôbec dužinu mať nebude. Otvorí. No a takto vlastne otvorí kokos, aby si nevyliala všetku tú vodu, že aj tak z toho v podstate musí vytiecť, pretože je to plné toho. Nám to teraz dá ochutnať, môžete sa z toho napiť, popodávajte si, takže ochutnajte čerstvú vodu z kokosu. No a potom, ako nám to ukazuje, tak ona to potom nakoniec ešte celé tak dáva bližšie k sebe, aby to bolo pevnejšie, aby to menej prepúšťalo vodu alebo slnko. Keď sa to robieva teda ešte so čerstvými alebo zelenými listami, tak to pozapletá, nechá sa to napúčať a potom vysušiť. Tak keď to napúči, vlastne je to za to, aby to práve tie štrbinky, ktoré medzi tým zostávajú, aby sa zacelili. No a potom sa to vysuší a používa sa to takto ako strecha. Aj tá strecha sa musí častejšie meniť potom a zostáva sa, alebo teda nezostáva na celý život. Mení sa častejšie, keď záleží od počasia a tak ďalej, aby im to nepremokalo. Teraz vám ešte ukáže, ako sa to ukončuje, aby sa im to nerozkvietlo, tak ona vlastne musí ako keby zakončiť tieto strechy. No a Tilak mi práve hovorí, že oni majú aj svoje také národné súťaže, kde vlastne pretekajú v zapletaní takýchto striech. Že sa stretnú vlastne na tej súťaži dámy, väčšinou to chodí dámy. No a vlastne pretekajú, kto tú strechu uplete najskôr, čiže to taký srilanský šport.